Ahojte, ja Oliverko a ja a druhý ma zamočil som, že Píčas. Ahoj, čoči, ja som Píčas. A ja mám teraz kde budem? Ja som Píčas a všetko viem o vás. Však Oliverko. Áno, Píčas. Vieme to asi aj spraviť. No dobre, kde to je? Všetko? Sme tam dali. Všetci majú. Nechci vôbec. Nech nekonaj. Viete, ako sa volá? Oliverku napríklad, aj napríklad. Oni sú veľmi smiešťaní na to, ako záleží na to vec. Chápeš? A to všetko ako dokopy. No, chápem. A Píčas, viem povedať tú otázku. Čo spievame my? Áno, ja vás poznám. Vy ste Oliverku napríklad a Emily napríklad. Jasné? Áno, jasné. Tak vy spievate. Raz, 2, 3, 4, 5 a Špírov sa spadne. Pesňa spadla a hlava rameňaku je na plače. A ešte niečo. Kolo mlínske a spadlo kolo. A poslúchaj a všetky také pesničky. No áno, Píčas, lebo to sa koná, dobre. Má to byť, dobre. A mám pre teba otázku, Píčas. Vieš, kedy sa narodila? Áno, pred 2 rokmi. A to nechce sa vôbec dať. Počkaj, núcham niečo. Počkaj. Čo jedete? Čo sa nesmejete? Ja som taká dobrá, milá. No, taká dobrá, milá a super. Aha, čo hovoríte? Vidíte? A aj, máme to. Aha, ja som Píčas. Píčas. Aha. Ja neviem, čo mám ňúchať, ale to je dobré celkom. No, Oliverka, to bolo dobré. Mohlo to byť dobré. A asi to mohlo byť aj takéto. No, dobré. Aj neviem. Ale vôbec. Nemá sa klamať. Počkaj, ja núcham niečo. Počkaj, znova núcham niečo. Alebo niečo nenúcham. Čo to je? Čo to je? Čo nenúcham? Čo to nenúcham? Neviem. Čo núcha? No Píčas, aj mne to núcha. Aby to bol dobrý smet. Počkaj, znova niečo núcham. Alebo nenúcham nič. Hej, núcham niečo. Ja núcham niečo stále. Je za to. No,
Píčas a ja to núcham. Idem za tebou. Tak znova niečo núcham. No to sú papuče určite. Ako vieme, deti, držíme sa za ruky. Viete, ako sa zadržať za ruky? Nie, dáme si dobré pesničku. Tumba, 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 tumba. Keď si kúzelník, tak ideš do kúzelník. Keď si robot, tak ideš do Robotland. Keď si dobrý, tak sa drž za ruku. Drž sa za ruku. Všetko, drž sa za ruku. Všetko, drž sa za ruku. Všetko, drž sa za ruku. Drž sa. Keď sa stratíš, drž sa za ruku. Keď nevieš, kde mám sa, chyť ho za vodítko. Tak sa chyťme za ruku. Ale všetko, čo sa dá, všetko sa dá opraviť. Všetko sa dá opraviť. Chytíme sa za ruky a nemážeme už. To je u nás, keď ho zjedeš už. Chytíme. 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 Chytíme.